Ty jsi ve Fenerbahce strávil s přestávkami 7 let, vyhrál se s nima i titul, tak dvakrát pohár, jak na to angažmá vzpomínáš v Turecku? Asi jako největší angažmá tvojí kariéry? Dá se to tak povedať, jako vzpomínám na to fantasticky, boli to krásné roky, takže samozřejmě k tomu klubu mám nějaký vzťah a som rád, že teraz vlastně dva také asi najobľúbenejšie kluby vlastně Fenerbahce so Slaviou hrajú medzi sebou, tak fakt sa na to teším ale neviem komu budem fandiť, takže ja asi nikomu a prostě nech vyhrá ten lepší a postupí. Čiže máš připraven nějaký promítání na večer, budeš se koukat na zápas? No samozřejmě, takže stíhám to v pohodě, lebo trénink máme po obědě, takže přijdem z tréninku a rovno zapínám telku a pozriem si to určitě. A na odvetu by som chcel být na štadióne vedenie, tak dúfam, že sa mi to podarí a že to nějakým způsobem zladím s tréninkami. Jak se ti žilo v Istanbulu? Jsme tady plno z nás, je tady poprvé 15 milionový město, obrovský, jaký to bylo pro tebe? No, 15 ještě pridaj troška, ale v Istanbule a za mě jedno z najkrajších a najlepších měst, v jakých jsem byl. Takže Istanbul geniální, ještě prostě, jako jsem povedal, k Fenerbahce mám velký vzťah, vlastně v Istanbulu ještě se nám narodil malý, čiže Istanbul je asi do smrti jedno z našich najobľúbenejších miest určitě. Fanoušci jsou tady nesmírně vášniví, co čeká dneska kluky za atmosféru, i když jak třikolik třeba chodí lidí na takovýhle evropský poháry, asi nebude plno, předpokládám, nám je říkali, že třeba bude něco přes 10 tisíc, je to možný? Pravdu povediac, ani nevím, ako vnímají Turci Sláviu, či je pre nich nejakým spôsobom zaujímavá alebo nie, ale sám som zvedavý, koľko bude ľudí na štadióne. Ja by som vám prial, aby bol vypredaný štadión a to by bol masaker, takže bol by to určite zážitok, no, ale hovorím, ono záleží, ako tí Turci vnímajú Sláviu a dá sa povedať, ako veľmi ich zaujíma konferenčná liga, keďže je to v úvodzovkách až tretia európska súťaž, čiže sám som na to zvedavý, no. A jaký jsou fanoušci? Umí dát se žrat třeba i během zápasu, když se týmu nedaří? Jsou hodně vášniví? Sú vášniví, sú temperamentní, ale zase Turci sú takí, že odpustia, veľa odpustia, aj keď sa nedarí, ale prostě keď sa darí, dajú vám aj modré z neba, to v tom sú geniálni. Ale prostě keď sa nedarí nejak dlhodobo, alebo vidia na niekom, že nedáva do toho 100%, tak vtedy mu to dajú zožrať. Ale keby Turci sú troška takí lepší v tomto, napríklad keď to porovnám oproti Grékom. Teda, že Gréci, tí sú nedočkaví a tí chcú všetko hneď prvý deň alebo proste na prvý pokus, aby všetko vyšlo. A v tomto Turci sú lepší, si myslím. Někde jsme našli, jestli je to pravda, že po nějakém prohraném utkání se dal na sítě fotku s kamarády, kde se usmíváte a vyvolalo to obrovskou nevoli, je to pravda? No to ano, samozřejmě, zase oni jsou strašně aktivní na těch sociálních sítích, takže v tomto jsou taky troška jedineční, že fakt, keď asi nějaký zápas a nevyhrá, tak lepší je asi nepridávat nič na sociální sítě a troška držet se stranou. Ono do dneška, když tam cokoliv dáš, tak ti tam píše hromada Turků, že jo? Áno, ako stále ma kontaktujú, stále mi píšu, komentujú, ako v tomto to je geniálne. Vlastne teraz sme boli na dvoch sústredeniach v Antálii a neskutočne proste na každom kroku ma ľudia poznali a ja proste po tých rokoch si to človek tak uvedomí a začne si to troška viac vážiť. Je to hezky, když si pak presne, jak říkáš, uvedomíš, že proste stejne nejakú stopu zanechal a môžeš si tam v vozovkách kdykoliv vrátiť a vždycky ťa tady budú ako obdivovať. Áno, presne tak hovorím, ako dá sa povedať, že uvedomil som si to až teraz a človek si to neskutočne váži. Samozrejme, vážil som si to aj vtedy, keď som tam bol, ale keď to človek zažíva asi dennodenne, tak je to niečo iné, ako keď sa tam po pár rokoch vráti a tí ľudia stále ťa spoznajú a sú k tebe milí, strašne dobrí, takže to je niečo krásne. No.
Sleduješ ještě Fenerbahce teďka současné výsledky? Už nejsou na tom tak dobře, jako když tam byl ty, ale sleduješ je pořád? Samozřejmě, sledujem a ještě vlastně mě aj minulou sezonu jsem pozerával, lebo dávali tureckou ligu na jednom, nevím, či můžem povedať, na jednom nemenovanom kanále, a keďže už vyradili ten kanál vlastně asi na jinou televíziu, tak tuto sezonu žiaľ Bohu tureckou ligu nemám ako pozerávať, ale výsledky sledujem samozrejme a niekedy si pozriem nejaké zostrihy. No. Je pravda, že teraz posledné roky to nie je moc ono, ale tak stále ono, Fenerbahce je neskutočné meno v Turecku a prostě ľudia nevedia, aký strašne veľký klub to je a aké meno, akú fanúšikovskú základňu majú, takže asi tak. Znáš ještě někoho z kádru nebo z klubu, jsi ještě s někým v kontaktu? V kontakte nie, ale tak z niektorých chalanov poznám, ale myslím si, že už tam ani nikto nie je, s kým som konkrétne hrával. A vlastne teraz urobili nového trénera, ktorého ja som zažil, keď som prišiel do Fenerbahce, tak on bol asistent trénera, nebol hlavný, takže aj toho poznám. Tak ako som povedal, už sa teším na ten západ a som zvedavý. Jak vidíš ten zápas? Je výhoda pro Slavii, že začíná venku? No, v dnešnej dobe neviem, či to je výhoda, keďže už sa nerátajú góly zvonka, za dva, jakéby. Takže neviem, uvidíme, koho to bude výhoda, no, ale ja si myslím proste, ako poznám Fenerbahce alebo celkovo turecký futbal, tak ja si myslím, že budú mať veľký problém s tou hrou náročnou, akú Slavia hrá a predvádza, takže viem presne, čo tréneri vyžadujú, takže som to zažil, takže ja si myslím, že s tým bude mať Fenerbahce veľký, veľký problém a ako som povedal, nemám favorita, ale ja si myslím, že tou bojovnosťou a tým takým chtíčom asi Slavia pôjde ďalej, ale uvidíme.